Добрый день. Moje meno je Mirka štrbáková orbanovičová a dnes sa budeme rozprávať na tému inovácie a umelá inteligencia. Hosťom je len 27-ročný mladý muž menom Šimon Staňo, ale už v tomto veku má na svojom konte množstvo ocenení práve za inovácie. Zároveň je vášnivým cestovateľom a už v tomto veku ako málo kto má precestovaných neuveriteľných 47 krajín a chce pokoriť tento rok 50. -ku. Šimon ahoj, ja ťa vítam v našom podcaste. Joj24. Vítaj. Vítam. Zdravím poslucháčov a divákov. Šimon, ty si spoluzakladateľ startupu e, Daytable, ktorý vlastne sa venuje systému pre management energii e, priemyselného parku, e, kde vlastne ty aj s tvojim týmom ste vymysleli e, zariadenie, ktoré dokáže dostať pod kontrolu energetický tok v priemysle. E, teda vlastne dokážete cestou, jednou cestou a v jednej línii e, dostať pod kontrolu spotrebu energie veľkým fabrikám napríklad, ale dokážete zároveň e, ušetriť im nemalé peniaze. Čo v dnešnej dobe je asi veľmi významné a stále e, tá energetická kríza vysí nad nami a e, samotné energie myslím, že sú ešte stále aktuálne zastropované štátom. Takže e, priestor na takúto pomoc je tu naozaj. Povedz, kde to začalo, lebo uh, umelá inteligencia a inovácie, to je taký uh, súdok uh, úplne neprebádaný mnohými ľuďmi. Áno, presne tak. Opísala si to veľmi správne. Uh, sám by som to možno nepovedal lepšie, takže ak budeš potrebovať niekedy prácu v SELSE, tak <laughs> ťa berieme. A keď sa vrátim naspäť do histórie, začalo to necela dva roky dozadu pod univerzitným technologickým inkubátorom Slovenskej technickej univerzity, kde sme sa aj so spoločníkmi spoznali, dali dokopy a založili Startup Datable. Ja som približne v tom čase vykonával prieskum trhu, kedy som chodil po slovenských fabrikách, výrobných firmách a dotazoval som sa tých riaditeľov, výrobných manažerov, ľudí, ktorí tam priamo pracujú, aké sú ich problémy, aké výzvy riešia s čím im prípadne vieme technologicky pomôcť, čo by im pomohlo. A každá firma má samozrejme nejaké svoje problémy, ktoré sú špecifické, avšak odpoveď, ktorá sa opakovala stále a stále, bolo energie. Energie, cena energií. Zrazu to začal byť problém, pretože prišla energetická kríza, Roky predtým nikto energetický manažment neriešil a tak vyzerala aj tá infraštruktúra. A Firmy si uvedomili, že musia začať šetriť na energiách. No zároveň začali zisťovať, že absolútne netušia, kde šetriť, netušia, ako šetriť a koľko vôbec môžu ušetriť. No a tým problémom bolo a doteraz do veľkej miery je, že im chýbajú potrebné dáta. Pretože keď sa prejdeš po priemernej slovenskej fabrike a je ich tak zhruba 70-80 z toho, čo sme doteraz videli, tak síce si už v druhej väčšine spravili nejaký svoj energetický manažment manuálny, to znamená energetik, ktorý chodí po firme, pozera sa na tie elektrické merače, väčšinou analógové, prepisuje si tie dáta na papier, potom si ich dáva do počítača, do tabuliek a následne aj tak nevedia moc, čo s tým majú robiť. Alebo druhá možnosť, pozerajú si faktúry, historické dáta, majú auditorov, ktorí musia zaplatiť nemalú čiastku a Celé je to dosť pracné a nákladné, tieto dva spôsoby. Je to nie veľmi presné, povedzme si pravdu, a hlavne už je to neskoro. Tá škoda sa už stala. My, respektíve môj tím a moji spoluzakladatelia, ktorí, ja vravím, že sú tí inteligentnejší u nás a sú tí, ktorí naozaj vymýšľajú tie technológie, robia tú umelú inteligenciu, tie zariadenia, sme prišli s riešením, kedy namiesto tohto, čo som opisoval, ten manažer vidí spotrebu v reálnom čase, pre každé jedno svoje zariadenie a plus vidí, čo sa bude diať do budúcna. Takže títo manažéri, títo naši klienti si vedia pomocou tvrdých, presných dát lepšie riadiť svoju výrobu a optimalizovať tak svoje náklady. Kým prejdeme k úplne e, nejakému nakuknutiu do toho, ako to v praxi funguje, e, e, tá energetická kríza sa dotýka všetkých, ale je, e, cieľovkou sú teda hlavne väčšie nejaké koncerny alebo fabriky, továrne, zkrátka len priemysel, domácnosti sa to nejako netýka. Do budúcna chceme sa zamerať aj na sektor domácností, avšak chceli sme ísť na to postupne a išli sme na to logicky, nakoľko... Chceme pomôcť slovenskému priemyslu a slovenskému hospodárstvu. Sme naozaj výrobná krajina, kde gro toho hospodárstva tvoria fabriky. Je tu nejaký trend priemyslu 4.0, kde musíme si priznať Slovensko, že trošku zaostávame a mali by sme sa viacej pozerať po tých inováciách. A najmä z hľadiska tej energetickej krízy treba povedať, že tie fabriky majú naozaj tú spotrebu rádovo vyššiu ako domácnosti a každé ušetrené percento v fabrike, ktorá je povedzme v sektore automobilovom, oceliarskom, gumárenskom, môže znamenať 10 tisíce až 100 tisíce eur ročne. Nehovoriac už o tej uhlíkovej stope, ktorú vieme ušetriť práve tou zníženou spotrebou. Vravíme, že najzelenšia energia je taká, ktorá sa nemusí vyrobiť a chceme mať čo najväčší impact na to životné prostredie, aj na tú ekonomiku, tak sa musíme zamerať na tých veľkých hráčov a to je to, čo teraz robíme. Presne si ma predbehol, pretože akurát mám na jazyku otázku, že je to teda v kombinácii e, s tou e, takou ekologickou stopou. Aj toto bol teda váš cieľ a tvojho týmu, aby sme teda korešpondovali aj, aj, aj v tej hudbe možno už toho ďalšieho storočia, kedy sa budeme k tej planete krajšie správať. Presne tak. E, ja vravím, že treba myslieť globálne, ale konať lokálne. A okrem toho, že sme chceli založiť svoj startup, robiť niečo zmysluplné, niečo kreatívne, čo nás baví, tak samozrejme každý človek má takéto nutkanie robiť niečo, čo aj pomôže, či už svojmu okoliu alebo tej planete ako takej. A ja práve v Dateable a vo svojom pôsobení v tejto firme vidím to naplnenie týchto dvoch skutočností. Jednak, že sa viem sám seba realizovať a kreatívne využívať svoje schopnosti a zároveň tam vidíme ten vyšší zmysel toho, že ak by sa nám naozaj podarilo ušetriť čo len 2-3 tej uhlíkovej stopy na Slovensku, tak sa bavíme o ekvivalente naozaj miliónoch stromov, ktoré produkujú kyslík a vlastne zadržiavajú CO2. A krok po kroku dokážeme urobiť kilometre, jednoznačne tam to platí. Poďme ale teda do praxe priamo, ako funguje tá umelá inteligencia. Keď si vezmeme nejakú fabriku konkrétnu, nemusíme teda ju špecificky menovať, ale nejaká priemerná fabrika, ja neviem, s počtom 300 zamestnancov, možno viac 500. Ako to tam funguje, ako, ako prebehne celá tá pomoc e, e, prostredníctvom tej umelej inteligencie. Či najprv potrebujete s nimi komunikovať, či si potrebujete zmapovať terén, či e, e, úplne jednoducho namontujete tam nejaké zariadenie. Nám lajkom e, dovoľ nakuknúť do toho, ako to v praxi funguje. Áno, ďakujem za túto otázku. Do budúcna je predstava určite taká, že namontujeme jedno zariadenie, ktoré si tam bude žiť svoj život. Dneska je to veľmi personalizované pre každého jedného klienta, to znamená naozaj, Musíme sa tam ísť pozrieť, zobrať si ich požiadavky, naštudovať si tú samotnú výrobnú halu, naštudovať si podklady, elektrotechnickú dokumentáciu, vidieť, aké sú tam stroje. A na základe toho už moji mudrejší kolegovia navrhujú samotný projekt. Keď projekt máme navrhnutý, prichádza k samotnej inštalácii, to znamená, do hlavného rozvádzača sa namontuje naše zariadenie, ktoré sme vymysleli a to zbiera dáta z jednotlivých strojov a aj z elektrického merača. Už tu nastupuje umelá inteligencia, ktorá nepotrebuje mať meranie na každom jednom stroji, ale berie iba dáta o tom, či sa stroj zapol a vypol a spája si to s rozdielom spotrebe. To znamená, vie si pomocou takéhoto vzorca napárovať, ktorý stroj má akú spotrebu teraz v reálnom čase. To je číslo jedna. Zároveň na tomto zariadení umelá inteligencia sa učí tieto dáta historické a na základe týchto historických dát vytvára predikcie, analýzy, a detekuje rôzne anomálie, ktoré môžu nastať do budúcna, ako sú napríklad prekročenie rezervovaných kapacít, za ktoré klient môž, môže zaplatiť pokutu. Je to napríklad možná porucha stroja do budúcna, ktorej sa dá vyhnúť, pretože o nej viem dopredu a viem zasiahnuť preventívne. A sú to mnohé ďalšie výpočty a kalkulácie, ktoré dnes si klient musí robiť manuálne, ale vie ho zastúpiť umelá inteligencia. Ak by som sa mal dostať k tomu, ako im to vlastne pomôže, pretože bavíme sa o dosť abstraktných veciach, tak dneska, keď klient vidí spotrebu za celú firmu, možno jedno statické číslo za mesiac, nemá šancu zistiť, že pri jeho desiatich strojoch, ktoré môžu byť úplne rovnaké a robiť to isté, jeden spotrebováva o 40 viac. Častokrát sa to stáva, je to z dôvodu nejakej skrytej vady alebo zlého nastavenia a mnoho, mnoho mesiacov ten klient môže takto prichádzať o peniaze. Zároveň sa vieme vyhnúť mnohým neefektivitám, pretože opäť firma má nejaký výrobný plán, zapnem tých spomínaných 10 strojov, na ktorých má pracovať 10 ľudí, stane sa, že dvaja neprídu do práce, stroje ale bežia na prázdno. Toto je stav, ktorý vidíme veľmi, veľmi často a pokiaľ to ten manažer nevie a nepríde mu to upozornenie, tak sa to žiaľ nedá opraviť. Veľa klientov prekračuje svoje rezervované kapacity, aby som to vysvetlil. To je množstvo energie, sa ktorý... sa pri tých pokutách potrebovať. zastaviť aj, že to existujú Áno. pokuty? Áno, to je presne to. V priemysle, alebo teda pre firmy, ktoré spotrebovajú nejakú energiu, existujú tzv. rezervované kapacity. To znamená, v priebehu 15 minút ja mám len nejaký určitý počet kWh, ktoré môžem minúť. Ak ich prekročím, platím pokutu. Dnes sa to ale firmy dozvedajú až na druhý deň, keď im tá pokuta príde nemajú šancu to vidieť. Existujú síce už iné riešenia na trhu, avšak tie, povedzme, veľmi zasahujú aj do tej výroby a vedia ju obmedziť a poškodiť. Čo robíme my, je, že v priebehu tých 15 minút, už po 7-8 minúte umelá inteligencia má dostatočné množstvo dát na to, aby vedela predikovať, či prekročím ten limit spotreby, o koľko kWh ho prekročím a na koľko spotreby sa musím dostať v tomto momente, aby som ostal v tej danej kapacite. Manažerovi teda príde sms ak predikcia ukazuje takúto negatívnu prognózu a on už vie zasiahnuť. Vie zasiahnuť, vie spomaliť stroj, ktorý on uzna za vhodné, vie vypnúť stroj, ktorý on uzna za vhodné a priebežne si sledovať tú spotrebu, či už je v danom limite. Vie sa takto vyhnúť naozaj vysokým pokutám, pretože tie sa hýbu častokrát v tisíckach eur za jedno prekročenie a máme klientov, ktorí tieto kapacity prekračujú niekoľkokrát do roka, niektorí niekoľkokrát do mesiaca. Takže toto, ale za mňa asi najväčší benefit tej umelej inteligencie z hľadiska predikcií tkvie v tom, že ona ak detekuje na tom grafe spotreby alebo iných ukazovateľov, ktoré monitorujeme, ako je napätie, prepätie, účinník a tak ďalej, nejakú anomáliu, nejaké vybočenie, poviem, zo zdravého fungovania stroja, môže to znamenať, že na tom stroji už teraz niečo nie je v poriadku, aj keď to na prvý pohľad nie je vidieť, môže bežať, nemusíme nič počuť, pretože vo výrobe je hluk. Ale ja už teraz dostanem upozornenie, že pozor, o 2-3-4 hodiny tá spotreba, ten výkon, to napätie môže zajsť až na takú úroveň, že ten stroj sa vypne, pokazí sa a ja budem musieť riešiť drahú opravu, budem musieť riešiť prestoje, budem musieť riešiť všetky tie stresy okolo toho. Pričom častokrát sa tomu dá vyhnúť práve tým, že zasiahnem preventívne, a tu zatiaľ možno malú vadu odstránim alebo napravím. Tým, ako ťa počúvam, tak mám miestami pocit, že kráčame v čase a že sa presúvame do nejakej inej doby, lebo uh, um, tiež tie papierové faktúry uh, ešte sú také stále reálne v praxi. Áno, áno. Um, ale aj tak by som sa ešte dotkla takého detajlu, uh, ako sa... Ako, ako sa to dá, alebo ako to funguje, že sa tak rýchlo skombinujú tie údaje, spárujú, dajú dokopy, že to dokážete tak rýchlo potom vyhodnotiť, že ten proces tej informácie pre, toho, pre to vedenie tej ktorej firmy, takéto priemyselnej, je extrémne rýchle že ako to funguje v praxi, že to dokážete takto veľmi rýchlo skombinovať, vyhodnotiť, zanalizovať presne ako si spomínala, toto je to čaro umelej inteligencie. Čo sa týka samotného merania energií, tak tam je na trhu už dneska viacero hráčov, ktorí vedia tie dáta v reálnom čase poskytnúť a ukázať ich v rôznych tabulkách alebo grafoch. Avšak stále za tým musí sedieť človek, ktorý si tieto dáta vyhodnocuje, robí tie predikcie a analýzy a to trvá. A práve umelá inteligencia alebo neurónová sieť je krásna v tom, že vie brať veľké množstvo dát v reálnom čase, stále sa učiť nové veci a v podstate prebehu mikrosekúnd vytvárať tieto analýzy, predikcie a posielať alarmy, ak je tam nejaké možné ohrozenie. Toto je niečo, kde umelá inteligencia dokáže naozaj pomôcť, či je to energetika alebo iné výpočtové údaje, pretože ľudský mozog a ľudská kapacita jednoducho nie je schopná robiť toľké množstvo výpočtov v takom krátkom čase a vytvárať z nich takéto závery. Takže tu vidím práve ten potenciál aj do budúcna. No aj pri domácnostiach, že čím dlhšie ťa počúvam, že pri tej e, situácii, aká na Slovensku dnes je, že naozaj aj veľká časť chudoby e, mnohé domácnosti by boli vďačné za to, keby mali úplne pod kontrolou e, tie energie, lebo to je alfa, omega všetkých takých základných výdavkov domácnosti. Ale poďme späť ešte k tým, tý, tomu priemyslu slovenskému. Ako e, tie samotné fabriky, závody a veľké priemyselné firmy reagujú na to? E, sú súčiny e, alebo, alebo otáľajú? Ja som bol veľmi príjemne prekvapený už od začiatku, keď sme tento prieskum robili, z ktorého vlastne vzýšlo celé Datable. Aký sú súčiny naozaj aj tí riaditeľia, všetci tí výkonní pracovníci vo fabrikách alebo aj v iných firmách? Pretože keď vidia, že naozaj im chceme pomôcť a riešime ich reálny problém, tak ich to naozaj zaujíma a chcú tieto veci riešiť. Ja som predtým pracoval aj v iných sektoroch na obchodných oddeleniach a musím povedať, že nič sa mi tak dobre nepredávalo alebo nekomunikovalo ako je práve tento energetický manažment. Takže ten záujem je obrovský, ten dopyt vidíme, naozaj tie firmy ako keby čakali už na takéto alebo nejaké podobné riešenie. Je to veľký trend, ktorý na trhu je dnes a bude tu ešte najbližšie roky, možno desiatky rokov, pretože... Skľbujú sa tu rôzne situácie, ktoré vidíme vo svete. Jedna vec je tá energetická kríza, tá neistota, tá volatilita na trhoch a zároveň ten obrovský progres technológie, hlavne z hľadiska neurónových sietí, výpočtovej techniky. A tam, kde je problém práve s analýzou a zriadením sa dátami, práve teraz vstupuje to AI a uvedomujú si to už aj tie naše firmy. Trošku pomalšie asi ako na západe ale aj toto je niečo, čo sa ich snažíme edukovať, že ak chceme aj do budúcna ostať konkurencieschopní, aj ako Slovensko, ale aj oni ako súkromná firma, tak musíme ísť s trendom, musíme sa začať radiť tvrdými číslami, akokoľvek môžu vyzerať nepríjemne a možno trošku obmedziť teraz tú intuíciu, to, čo nám fungovalo doteraz, pretože nás môžu predbehnúť krajiny, ktoré sú technologicky na tom vpred. Ale vidíme to pozitívne, naozaj sú tam milové kroky za posledný rok alebo aj posledné mesiace, tie firmy inovujú, a myslím, že tento trend bude pokračovať aj ďalej. O to viac, že blíži sa aj čas, kedy vlastne zastropovanie cien energií skončí. Do nekonečná to štáda vláda nebude môcť nechať v takom štáve, ako je to a o to viac to budú možno potrebovať. Dá sa už ale za to obdobie, čo to robíte, či už strana samotného, samotného toho priemyslu, alebo teda ty a tvoj tým, viete nejako odhadnúť, koľko oni dokážu napríklad ročne, alebo v priebehu piatich rokov, tak takéto inovácie ušetriť, lebo stále to stojí a pada na tom, že oni asi dokážu ušetriť nezanedbateľné peniaze, lebo energie predsa nie sú lacná. Presne tak. Samozrejme závisí to od toho stavu, v ktorom tá firma je dneska, avšak už zo skúseností môžeme povedať, že to priemerné šetrenie vo firme, ktorá... Predtým si nemanažovala energiu, nesledovala si tú spotrebu, nerobila si tie analýzy, nevidela tie nadspotreby, neeliminovala pokuty a tak ďalej a tak ďalej. A dneska to robí, naozaj sa tými číslami riadi, tak tie šetrenia sú niekde v rozmedzi 15 až 30 ročne. A teraz keď si zoberieme iba slovenský ťažký energetický priemysel, tak pre nich tá ročná faktúra za elektriku je niekde cez 2 miliardy eur ročne, keď si zoberieme tých zhruba 1200 energeticky náročných podnikov, ktoré tu sú. Zoberme si naozaj 15% ušetrenia, je to cez 300 miliónov eur ročne. A my sme si to prepočítavali aj na uhlíkovú stopu, momentálne si to nepamätám na kilotony, ale máme to ekvivalentné 23 miliónom stromov, ktoré vlastne vede pohľadcovať toto CO2. Čiže to je opäť to, keď len začnem od seba, začnem si sledovať tie čísla v zmysle, čo je merané, to je riadené, tak už len takto vieme pomôcť aj tej planete a aj tej našej ekonomike. Ale stále hovoríme o pomerne vysokých číslach, lebo 30 je naozaj vysoká suma. Ja. Keď si dáme vlastne to krát 5, že by sme si zobrali nejaký 5-ročný... No, čas, kedy by si to tá firma alebo ten závod sledoval, tak to je naozaj už vysoká suma a ozaj môžu investovať tie peniaze do inovácií samotného toho, toho podniku a, a inovácií aj smerom, pozitívnym smerom k ekológii, ktorú tu sklonujeme v tejto súvislosti, že naozaj je tam priestor potom robiť iné a možno aj vytvoriť nové pracovné miesta, že ten rozptyl tých ušetrených Peňazí je naozaj má rôzne, rôzne cesty. Presne tak. Ja by som povedal, že je to kulminovaná neefektivita, ktorá sa tu hromadila za roky, kedy sa tento energetický manažment neriešil. Pred energetickou krízou bola situácia taká, že tie energie boli naozaj lacné, každá firma mala stabilný dlhodobý kontrakt a šetrenie alebo manažment energii bola priorita číslo 37. Toto sa zmenilo práve príchodom energetickej krízy a to nie iba tým vystrelením cien nahor, ale aj tým, že dneska má dlhodobý kontrakt, je takmer nemožné kvôli rizikovým príražkám. To znamená, všetky firmy, alebo teda drvivá väčšina firiem, museli prejsť na spotové ceny, to znamená, že nakupujú energiu na dennom trhu. Tým pádom si musia oveľa lepšie plánovať, koľko nakúpia, pretože aj tam sú penále, keď nakúpim málo, alebo keď nakúpim naopak veľa, tak je to pre mňa neefektívne. To je jeden z tých faktorov. Ďalší z faktorov je povedzme aj legislatívny, pretože táto energetická kríza, čo nám priniesla aj tzv. ESG, alebo teda environmentálny sociálny governance zo strany Európskej únie, kedy už tento rok veľké firmy musia reportovať svoju uhlíkovú stopu a musia každoročne reportovať znižovanie tejto uhlíkovej stopy. Budúci rok to čaká aj malá a stredné podniky. To znamená, takýto energetický manažment už len z hľadiska reportovania je viac menej nutnosťou. Zároveň je to skvelým nástrojom toho, ako si tú samotnú spotrebu aj optimalizovať a znižovať ju. My to stále porovnávame s tým, ako keď človek si začne sledovať svoje kalorické tabulky alebo si začne sledovať svoj čas na obrazovke. Už len tým, že sa na to pozerám, že vidím tie čísla, tak mám tlak to znižovať. A už len tento psychologický aspekt, že tie čísla vidím, nám pomáha šetriť vzácnú misiu máte, nielen ty, ale aj teda tvoji chlapci. Aký je váš ďalší cieľ? Máte nejaký plán, že by ste teda postupne takúto vzácnú pomoc poskytli všetkým firmám, ktoré by v podstate si ušetrili a nechali v tej peňaženke viac? Áno, tá prvotná misia bola pomoc slovenskému priemyslu a to tu stále ostáva. Sme Slováci, sme patrioti, sme na to hrdí a budeme radi, keď tá naša krajina bude napredovať aj vďaka takýmto technológiám. Myslím, že Slovensko to potrebuje, potrebujeme viacej startupov, viacej technológií. Máme tu obrovský odliv mozgov, naozaj veľa talentovaných ľudí ide radšej do zahraničia, pretože tam vidí viacero možností. Avšak to, že tu budú vznikať startupy, že tu bude to prostredie, ktoré je tomu naklonené, si myslím, že môže pomôcť nám všetkým. Takže. Toto je jedna z vecí. Zároveň, aby sme toto dosiahli, máme globálne ambície. Vidíme tie dopity naozaj aj v zahraničí. Boli sme z Dateable na rôznych zahraničných cestách, či to bol veltrh v Hanoveri, či to bol Startup Summit minulý mesiac na Malte, alebo podnikateľská misia do Korei. Tak naozaj ten záujem vidíme po celom svete, nie je to iba fenomén tu na Slovensku. A preto si myslím, že je to jedna z vecí, ktorú Slovensko môže exportovať do budúcna a ukázať, že aj tu máme šikovných ľudí, robíme tu moderné technológie a vieme pomôcť. A je tá umelá inteligencia naša budúcnosť aj v iných oblastiach? Lebo toto je taký, taký problémový bod, tento priemysel aj v súvislosti s predchádzajúcim obdobím, ktoré máme za sebou a energetickou krízou, ale umelá inteligencia má asi veľké krídla, že? Umelá inteligencia je dneska všade, najviac sa stretávame s chatbotmi, každý dnes už asi pozná alebo používa chat GPT, poznáme generatívnu AI v zmysle obrázkov, takže tá umelá inteligencia za posledný rok si prešla veľkým vývojom. Sú tu veľké svetové mozgy, typu Elon Musk alebo Larry Page, ktorí túto problematiku riešia a myslím, že ani oni sa nezhodnú na tom, kde tá umelá inteligencia bude za rok, za dva, za tri, za päť. Rôzni ľudia na to majú rôzne pohľady, avšak jedna vec je istá, že tá umelá inteligencia tu už s nami ostane, bude tu s nami a dúfame, že bude dobrým sluhom a nestane sa tým zlým pánom, pretože aj takéto prognozy sú a budeme si to musieť asi ustražiť, aby stále sme tu na tomto krásnom svete vládli my ľudia a tá umelá inteligencia nám v tom pomáhala. Ja som stále v tomto optimista, myslím, že nám to dokáže pomôcť, že to bude skvelý nástroj, ako boli inovácie. V minulosti je to podobný prelom ako vynález automobilu, internetu a tak ďalej. Dneska naozaj žijeme tú históriu, že je tu tá umelá inteligencia, zmena aj v prvopočiatkoch a pevne verím, že sa bude vyvíjať tým dobrým smerom to, čo robíme my, je tá umelá inteligencia, ktorá pomáha, tá nás neovládne. Aspoň zatiaľ to tak vyzerá. Ale keď sa tu možno porozprávame o dva roky, tak budem hovoriť niečo iné. No veď práve to som sa chcela spýtať, že máš 27 rokov, v podstate mladý, svieživek a mm, zobral si to teda parou. A kde sa vidíš v 35-ke? Tak mm o pár ročkov ďalej. A stále ešte vek je to, ale je to predsa čas, kedy by si vedel možno aj túto tému brutálne posunúť ďalej. Ja verím, že áno. Mňa táto téma naozaj veľmi zaujíma, či už sú to technológie AI alebo energetika, vidím v tom obrovský potenciál. Takže vidím sa stále v tomto sektore. Je ťažko to predpovedať, aj keď tá data umelá inteligencia nám tie predikcie vytvára. Avšak v tom startupovom svete je to častokrát zo dňa na deň, tá situácia je veľmi dynamická, mení sa, avšak ten cieľ naozaj môže byť, že dajte to bolo 10 rokov, bude firma, ktorá bude sídliť niekde v Silicon Valley, budeme pôsobiť tam do celého sveta a budeme pomáhať šetriť energiu firmám v USA, v Ázii ale stále aj na tom Slovensku a pomáhať im ekonomicky a zároveň pomáhať tomu našemu životnému prostrediu. To by som si vedel predstaviť, bolo by to krásne. Teraz to ešte znie troška ako <laughs> Trošku, áno. a fantázia, áno, áno. ale verím, že ten digitálny svet a inovácie idú naozaj tak dopredu, že všetko je možné a dnes ešte len snívame a o 7 rokov bude realitou. Teraz by som troška od umelej inteligencie odskočila k tvojej ďalšej vášni. Mm -hmm. Ja teda viem o tebe, že máš cestovateľskú vášeň a teda neviem, ako sa ti to podarilo, ale v tomto krásnom mladom veku si ty už dokázal navštíviť neuveriteľných 47 krajín. Kde tie tvoje cesty začali? Bolo to už počas štúdia? Viem, že si teda absolvoval pár zaujímavých stáží v Malajzii, Švédsku alebo v Portugalsku, ktoré dokážu človeka osobnostne posunúť a možno aj nakopnúť, poznávať tie iné kultúry. Kde to začalo táto <súdanie> vášeň? Ďakujem za túto tému, mám ju veľmi rád. A áno, najviac som začal cestovať počas štúdí a vlastne teraz v posledných rokoch aj kvôli startupu a biznisu. Avšak začalo to o mnoho skôr. Ja som cestoval s rodičmi už povedzme od malička. Naozaj ma k tomu viedli, k takému tomu dobrodružstvu, k spoznávaniu nových krajín. Za čo som im veľmi vďačný, takže toto mám asi po nich a tým, že ma na to naučili, tak táto vaša vo pretrvala a posunul som ju potom na ďalšiu úroveň. Doteraz si pamätám, že sme s rodičmi strávili mesiac v Anglicku, keď som mal 6 rokov. A potom sme pochodili naozaj skoro, skoro celú Európu, Rím, Paríž, a povedzme asi všetky krajiny v západnej Európe. A ako náhle som dovršil 18 rokov a išiel študovať na univerzitu, tak som zbadal tie rôzne príležitosti, ktoré to štúdium a ten život sám o sebe ponúka. A preto som sa hneď prihlásil všade, kam sa dalo. A už po prvom ročníku som presne absolvoval stáž v Kuala Lumpur, ktorá bola tiež v startupe a veľmi ma to inšpirovalo v následovnej kariére. Následne som išiel študovať do Švédska, potom bola stáž na Islande, štúdium v Belgicku, v Antwerpách a moje posledné zahraničné štúdium bolo v Portugalsku. Takže toto mi naozaj dalo veľa do života. Boli to cestovania trochu iného typu, keď človek niekde stráví nie týždeň, dva, ale naozaj pol roka alebo rok. A Stále ma to drží, aj keď teraz mám firmu na Slovensku a gro času trávim tu alebo v krajinách V4, kde máme rôznych partnerov, investorov a zákazníkov. Ale strašne sa mi na tom páči to, že existujú rôzne konferencie, rôzne stretnutia s potenciálnymi klientmi, s ďalšími startupistami, s investormi. A vďaka tomu mám také trošku, takú trochu vyhovorku na to, aby som mohol naďalej cestovať a spojiť to práve s tou prácou. Spojenie príjemného s užitočným je úžasné, takže viem naplňať to dobrodružstvo aj skrz ten pracovný život a zároveň naplňať aj tie cieľe našej firmy, Avšak ešte keď to môžem ďalej rozvinúť, tak aj to cestovanie mimo toho biznisu ma stále ďalej baví. A naozaj som ten typ človeka, ktorý nejde do rezortu na týždeň alebo na dva si niekam môžem. Ideš po autenticite? Presne tak. Pre mňa tá autenticita je extrémne dôležitá. Chcem vidieť to mesto, tých ľudí, tú kultúru. Chcem sa ísť naozaj na jazdu do nejakej street foodovej reštaurácie, kde chodia tí miestni, porozprávať sa s nimi, ísť s nimi potom niekde si sadnúť na drink. A toto je podľa mňa ten spôsob, ako naozaj zažiť a spoznať tú krajinu. Častokrát cestujem tak, že neviem kam idem, idem autom, prešiel som takto sám celý Balkán, že som spal v aute a naozaj som išiel prvýkrát do krajín ako Srbsko, Bosna, Albánsko a toto sú presne tie dobrodružstva, ktoré potom človeku nikto nezoberie. Zároveň si myslím, že ho veľa naučia. A aj ten diskomfort, ktorý tam možno človek zažije, tak potom mu pomáha v tých v ťažších situáciách, aj pracovných alebo súkromných, aby ich vedel prekonať. Tak zážitok je taký najhodnotnejší artikel. Ozaj e, nerozbije sa ako hrnček, ale e, poďme ešte naspäť do tých štúdí. Uh -huh. e, ty vieš vlastne e, tak retrospektívne porovnať to naše vzdelávanie, ten náš vzdelávací proces a ako to teda napríklad Kuala Lumpur, napríklad Švédi. E, sú to iné krajiny diametrálne ako my. Kde sme my s tým našim vzdelávacím procesom a treba nám dobiehať alebo sa vyrovnávame? Fú, áno, o tomto by sa dalo diskutovať asi hodiny. Ja to teda viem porovnať, aj ten náš, povedzme, stredoeurópsky alebo východostredoeurópsky vzdelávací systém s tým škandinávským, s tým západoeurópskym, ale aj s juhoeurópskym. A musím povedať, že nie sme na tom najhoršie, za mňa napríklad naozaj tá južná Európa má čo dobiehať aj voči nám, ale keď si porovnám naše školstvo so Švedskom alebo s Belgickom, tak si myslím, že by sme sa mali od koho učiť. A, taký jednoduchý príklad je to, že naše školstvo je stále do veľkej miery založené na biflovaní, na poučkách, na definíciách, kdežto v Škandinávii väčšina tých testov sú s otvorenými knihami, človek môže používať akýkoľvek materiál, ktorý má, môže byť na internete. Častokrát sú iba dve otázky na teste, ale ten test trvá 7 hodín napríklad. Zažil som tam testy, ktoré trvali 7 hodín, naozaj sa pri tom človek zapotí a je to skôr o tom ukázať, že rozumiem tej problematike a viem z nej niečo vytvoriť. Nie je to iba o zapamätaní si, ale využití tej teórie do praxe. Takisto v Belgicku na teste z medzinárodného obchodu sme mali úplne aktuálne otázky v zmysle ako energetická kríza alebo teda ako obchodná vojna medzi Čínou a USA ovplyvní taký taký podnik, ako ovplyvní túto krajinu, vysvetli, obhaj si to. V podstate nesprávna odpoveď neexistuje, ak človek má dostatočne dobré argumenty, ak vie používať tie dané fakty a vie si obhajiť ten svoj názor. A to si myslím, že je oveľa dôležitejšie do života aj potom do pracovného, miesto toho, že sa človek musí biflovať poučky. Ono to znie taký ako, ako hodená rukavica, že môžeš odpisovať, ale, ale je to taký vyšší level, že naozaj tej problematike človek rozumie a, a to, že má otvorenú knihu, nie je vôbec o tom, že odpisuje. Nie. Keby si mal poradiť slovenským študentom, ktorí túžia študovať v zahraničí, ktorá krajina by to bola, keď ešte, ešte chvíľočku ostaneme pri tom školstve? Uh -huh. Uh -huh. Každý má iné preferencie. Ja sám na sebe musím povedať, že častokrát dostávam otázku, v ktorej krajine sa mi páčilo najviac a nemám na to odpoveď, pretože v každej krajine je niečo špecifické. Ak človek chce naozaj kvalitný vzdelávací systém, sústrediť sa na to štúdium, dostať z tých informácií čo najviac, určite odporúčam severské krajiny alebo západnú Európu. A mne sa veľmi páčilo práve v Antwerpách v Belgicku, pretože to štúdium bolo praktické, tá univerzita bola na vysokej úrovni, zároveň aj ten život tam už bol trošku menej studený ako v tej Škandinávii, pretože naozaj tam aj tá ich natúra je trochu iná a chvíľku trvá, kým sa im človek dostane pod kožu. Ale niekomu naopak vyhovuje to teplo, taký ten ležernejší štýl, také, taký možno život, ktorý je viacej v pohode a tam naozaj zase tá Južná Európa niekomu môže vyhovovať. Za mňa to bolo možno až trošku veľmi ľahké v tom Portugalsku. Zároveň, ale keď sa vrátim ešte k tej samotnej škole, tak oni sú ešte viacej založení na biflovanie ako my. A to som bol veľmi teda prekvapený. A čo anglické školy? Tie sú teda na, protežované na veľmi vysokej úrovni? Neštudoval som v Británii, takže ťažko povedať. Avšak je to z toho, čo som počul, veľmi podobné tomu, čo majú v Škandinávii alebo aj v tom Belgicku. Naozaj praktické, má to vysokú úroveň. Človek tým, že je študent na takejto univerzite, naozaj má nejaký status. A to bolo naozaj vidno na týchto školách. Keď človek príde na krásnu historickú budovu v Antwerpách, ten kampus naozaj vyzerá ako z amerického filmu. Ide do najmodernejšej učebne, kde majú interaktívne tabule. Celé to vyučovanie prebieha aj hybridne. Tie systémy naozaj poskytujú tie materiály aj domáce, úlohy kontrolu a tak ďalej tak človek je naozaj hrdý na to, že tam študuje, oveľa viacej si to váži a myslím si, že sa aj oveľa lepšie potom pripravuje, ako keď príde do školy, ktorá sa nerenovovala od roku 1950, je tam rovnaké zariadenie. Myslím si, že to demotivuje aj tých učiteľov, ktorí častokrát to berú ako poslanie, pretože vedeli by v praxi niekde zarobiť aj viacej a určite by sa im pracovalo inak v prostredí, kde by mali to zázemie, mali by tam to vybavenie a všetci by chodili do takýchto škôl radšej. Takže máme tu čo doháňať. Ja budem rád, keď už generácia po mne, niekedy moje deti budú chodiť stále na Slovensku do školy a do lepších škôl. Krásne si to povedal, tomu verím aj ja. <laughs> uh, Poďme ale ešte troška cestovať. Poďme. Uh, ktoré miesto ti najviac učarovalo a ktorá krajina bola pre teba taká, alebo miesto najvzácnejšie pre teba, kde sa ti podarilo dostať, lebo mm -hmm. tých možností je strašne veľa a nie všetko je úplne ľahko dostupné. Tých možností je veľa, áno. Za mňa... Najkrajšia krajina, ak si zoberiem prírodu a to, ako to vyzerá, bola Island. Tam som strávil zo pár mesiacov na stáži a naozaj musím povedať, že to je jediná krajina z tých, čo som videl, ktorá je krajšia v realite ako na obrázku. Je to niečo, čo naozaj odporúčam. Nie je to lacná krajina na cestovanie, ale myslím si, že to stojí za to. Zároveň taká moja srdcovka je Švedsko. Veľmi ma chytilo za srdce tou svojou kultúrou tým, ako to tam vyzerá, ako tí ľudia žijú, aký majú mindset. Takže toto je niečo, na čo veľmi rád spomínam. Zostávame a... teda na Evro v Európe? No, uh, určite v Európe máme čo vidieť, ale keď si zoberiem napríklad uh, krajinu, kde som cestoval najďalej a je to teda najvzdialenejšie od našej aj kultúry, aj geograficky, tak to bola Južná Korea, ktorú som navštívil pred, myslím, že sú to teraz tri týždne, a v rámci podnikateľskej misie Ministerstva zahraničných vecí a boli sme vybraní asi desiati alebo 15 podnikatelia, ktorí išli reprezentovať práve našu krajinu do tejto východoazijskej krajiny, ukázať, čo na Slovensku máme a nadviazať nové spojenia. Takže opäť malo to aj nejaký ten pracovný rozmer. Avšak vidieť krajinu, ktorá je tak vzdialená od nás, vždy prináša množstvo tých kultúrnych šokov. Takých pozitívnych šokov. Uh, veľmi šokovala. pozitívnych, veľmi pozitívnych, áno. Uh, tá krajina je nádherná, človek tam stále má čo pozerať, má čo ochutnávať, kuchyňa je jednoducho úžasná, majú zaujímavý aj nočný život a zároveň... Taký trocha hlučnejší. Taký trocha hlučnejší, asi to súvisí <laughs> tak s tou ich naturou, tie všetky farby pastelové a tie svetielka. Ale čo sa človek vždy tak naučí aj pri týchto veľmi, veľmi vzdialených krajinách je, že napriek tomu, že sme veľmi rozdielni, tak sme si veľmi podobní. A že aj v takejto vzdialenej krajine naozaj je extrémne množstvo veľmi priateľských, dobrých ľudí, vieme veľmi... sa spolu pobaviť. A Veľká pozitivita je tam na ulici, to naozaj. Áno, veď konec koncov, vieš sama. Vieme, vieme. vieme. Uh, Južná Kora aj mne učarovala, je to krásna krajina a napriek tomu, že je tak diametrálne odlišná od nás. Ale som rada, že sme ostali aj v Európe, že si vypichol krajiny, ktoré sú európske. Určite. Uh, poďme od toho cestovania naspäť k tej umelej inteligencii. Dobre. Vieš ty ešte uh, dať nástrel, čo by si ešte ty chcel dosiahnuť so svojím tímom? Mám rád takéto vizionárske chvíľky a vždy, keď s niečím takýmto prídem, tak už môj tým sa trasie, čo zase vymyslím, lebo potom to musia reálne aplikovať. Ale tých ciest je obrovské množstvo. Vznikajú tu energetické komunity. To znamená, z nás bežných spotrebiteľov energie sa stave už aj výrobcovia. Máme aj solárne panely za chvíľu začneme mať každý svoje batériové úložiska, budeme si medzi sebou vzdielať energiu a ja si viem predstaviť, že tá umelá inteligencia vie v tomto extrémne pomôcť tak, aby tie toky energie medzi nami bežnými ľuďmi fungovali tak, že my sa naozaj staneme veľmi energeticky neutrálnymi alebo aj nezávislými, pretože nebudeme závislí od tých veľkých výrobcov, ale naozaj si budeme môcť tú energiu sami manažovať, budeme si ju môcť sami vyrábať, sami spotrebovávať a jednak opäť pomôže to tej planete, pomôže to aj nám a toto je si myslím otázka asi najbližších 15 rokov, kedy celý ten trh sa bude veľmi meniť a myslím si, že ešte budeme veľmi prekvapení o, ohľadne toho, ako to bude vyzerať o 10 rokov a to, že sme si niekedy platili obrovské faktúry za elektriku, a že mohol byť povedzme výpadok energie kvôli elektrárňam alebo že sme naozaj boli závislí na tom, že nás niekto vie odpojiť, tak to bude, to bude minulosť. A prezrať nám, e, ako funguje ten proces vymyslenia. Lebo nám ostatným to až tak nejde, že by okay. sme vymysleli takúto inováciu a že by sme vedeli takto plávať e, v umelej inteligencii. E, treba sa s tým narodiť alebo e, to proste nejako ide naučiť. Ja tu musím opäť vyzdvihnúť schopnosti a inteligenciu mojich kolegov, mojich spoluzakladateľov, ktorí sú naozaj tí, ktorí to kodujú a píšu. A ja to vráňam tak, že ja som u nás vo firme ten, čo o tom vie rozprávať a čo to tak nejako celé spája. Avšak naozaj moji spoluzakladateľi a moji kolegovia sú vyštudovaní technici, it Naozaj je to veľa hodín, dní, rokov štúdia práve aj tých neurónových sietí a celej tej problematiky za tým. A ten nápad, alebo tá firma Datable, bola neviem či šťastná náhoda alebo osud, pretože ja ešte keď som vykonával ten prieskum, o ktorom som hovoril, tak som svojich spoluzakladateľov nepoznal. Oni sa takisto spoznali až skrz tento projekt, pretože ich prepojil profesor. Jeden z nich vytváral práve to zariadenie, ktoré vie čítať tie dáta, druhý z nich, datový analytik, vytváral predikcie, ktoré vedia robiť tú analytiku. Jak puzzle? Puzzle. Áno, krásne zapada do seba. Presne tak, že oni dvaja sa už poznali, povedzme, 2-3 mesiace. A ja keď som vykonával tento prieskum, tak som mal taký rozhovor s jedným našim mentorom, alebo poviem, že mentorkou. A rozprávali sme sa o tom, čo ten trh chce, čo by sa dalo vymyslieť, kde sú tie problémy. A práve ona nás troch prepojila, že si myslí, že je to výborný meč, presne ten puzzle, ktorý do seba zapadá. A my sme sa vtedy stretli, to bol november 22, kedy ja som si ich vypočul. Naozaj som videl, že sú to chalani, ktorí vedia, čo robia majú to v hlave, vymýšľajú úžasný produkt. Zároveň tým, že ja už som mal prejde na desiatky firiem, tak som si vedel predstaviť minimálne zo pár z nich, kde by to určite chceli. Tak som mi povedal, chalani, ja dám do toho tú biznis časť, vy dáte do toho tú technickú, zatiaľ nezakladajme firmu, poďte so mnou do piatich firiem, opýtame sa na spätnú väzbu a ak bude pozitívna, tak na to na tom zapracujeme, pozrieme sa, čo sa dá robiť a možno z toho niečo bude. A keď sme prišli už do prvej, do druhej, do tretej firmy... Pásilo to na úrodnú pôdu. Áno, tá, tá pozitívna spätná väzba bola hneď, každý si začal pýtať cenové ponuky. Okamžite nám jedna veľká firma ponúkla, že to môžeme u nich priamo vyvíjať vo výrobe. U nich priamo? Áno, u nich priamo. My sme nikdy nevyvíjali nič v labaku. My všetko vyvíjame priamo u toho klienta, tak aby to naozaj splnilo tie požiadavky toho trhu. A to je zaujímavý artikel. Áno, toto bolo niečo, čo nám opäť poradil jeden z tých mentorov v inkubátore. Uh, ak niekto chce začať podnikať, veľmi odporúčam stať sa súčasťou takéhoto nejakého inkubátora. Človek dostane obrovský network, obrovské know-how, sú tam ľudia, ktorí podnikajú desiatky rokov a poradia mu. A toto je jedna z vecí, ktorú nám poradili ešte predtým, ako niečo vyviniete. Choďte sa pýtať na feedback, ideálne to vyvíjajte s tým klientom, nech to má celé zmysel. A Takže, namieru úplne? Namieruje mu, ale potom vlastne z toho vznikne ten taký produkt, ktorý bude vhodný pre to širšie spektrum tých klientov. No a my sme išli presne týmto americkým štýlom, poviem, lebo v Európe my sme my sa možno nevieme tak trošku predať. Tak veľa... Takú zdravú drzosť tam treba, áno, takú slušnú drzosť. Áno, áno, áno. Sme šikovní ľudia, je tu veľa technicky zdatných ľudí, avšak väčšina tých startupov práve zomrie na tom, že nepredávajú ten produkt, nie sú s tým klientom v kontakte, robia niečo možno mierne iné, ako ten klient chce a na konci dňa to teda skončí neúspechom, aj keď to mohlo byť úspešné, ak by len trošku viacej to predávali ešte predtým, ako príde do toho nejaká práca. A my sme išli presne tým americkým štýlom, že poďme najprv predávať. Zistili sme, čo ten trh chce, zistili sme si, tú pozitívnu spätnú väzbu a na základe toho sme to začali vyvíjať. Ono to v podstate doteraz v tom nejakom vývoje a bude to na veky, lebo ten produkt sa musí vyvíjať. Ale aby som dokončil myšlenku, po týchto prvých spätných väzbách sme začali, vyhrali sme v podstate prvú startupovú súťaž, kde sme sa prihlásili, bolo tam 10 iných firiem a vyhrali sme následne, sme vyhrali Slovak University Startup Cup, BMW cenu za inovácie, uh, boli sme v mladom inovatívnom podnikateľovi, naposledy sme vyhrali medzinárodnú startupovú súťaž. Taká žatva doslovná. Áno, takže aj to je nejaká externá validácia toho, že to, čo robíme, dáva zmysel. Samozrejme, najlepšia validácia pre nás je to, že klienti o to majú záujem, že ten trh si to pýta, že v tom vidia tú pridanú hodnotu, že im to vie naozaj pomôcť. Pre nás je toto najdôležitejšie, že to niekde implementujeme. A ten klient je rád, že, to má a že mu to naozaj šetrí a že sme všetci vlastne šťastní a že vidíme tam tú budúcnosť, že tomuto sa môžeme venovať do budúcna. Krásne si to povedal. Naozaj umelá inteligencia je naša budúcnosť, ale tá slovenská budúcnosť je určite aj to, aby sme takýchto ľudí ako je Šimon Staňo mali oveľa viac. Rozprávali sme sa o inovácii a umelej inteligencii, ktorá svoje krídla ešte úplne nerozpočula stvorila a má neskutočné možnosti. To sa dozvieme možno v najbližších rokoch. Ďakujem, že si prijal pozvanie a možno niekedy zás. Ďakujem. Pekný deň. Ďakujem.